Za touto stenou býval Vozner? Mhm. Myslíš, že má na mě nahrávky? Já nevím. Ale tento by je čistý. Já mám tu rušičku. Hej, na signál. Tu se vždy dalo hovoriť o všetkom. Tak hovorte. Možno, že ten tlak neustojíme. Ak padne fúzaty, tak padnem aj ja. Úžerník sa už nechal počuť, že spraví všetko preto, aby to smerovalo k našej demisii. A vy ste ochotní ju podať? Ja nikam neodídem. Ani nič nepustím. Vyriešime to dočasným odstúpením fúzatého, teda proforma. Takže hľadáte náhradníka, ktorého budete potom ďalej riadiť. No. To je čisté. A prezieravé. Ja mám byť tá náhrada? Tebe verím. Možno, že najprv vytiahnem na úžerníka iné meno, ale nakoniec to budeš ty. Si príliš toxický. A v skrini má okrem kešu aj kopu kostlivcov. A my ťa držíme za gule. Zabudla si na drapáka. Tu vraždu ste si objednali vy. Ale ty si s tým súhlasila. Takže obrana za odmenu a vnútro za trest. Hm. Nebudeš to mať ťažké. Policajný prezident ostáva a budeš ho mať k dispozícii. Stačí len paralizovať políciu. Viac o tom nediskutujem. A možno to ustojíme a ty ostaneš u kapitána. Thank you.